Na konci augusta Danka napísala triednej, vysvetlila jej, ako je to s Tobim a poprosila ju, aby pripravila pôdu na jeho coming out. Toby mal z toho celkom obavy, no využil, že sa v triede zmenila väčšina spolužiakov a pri predstavovaní v prvý deň sa predstavil ako Tobias. Domov sa vrátil spokojný. Od prvého dňa ho tak začali oslovovať spolužiaci aj učitelia. Mali sme neskôr stretnutie v škole, ktoré iniciovala Tobyho triedna učiteľka, a na ktorom sa okrem Danky, Tobyho a mňa zúčastnila aj ona a riaditeľka. Sedeli sme všetci v malej šerej miestnosti za veľkým stolom. Riaditeľka začala, že s podobnou situáciou nemajú žiadne skúsenosti, že Toby je prvý takýto žiak. Spadol nám kameň zo srdca, keď zdôraznila, že najdôležitejšie je, aby bol Toby v škole spokojný. My spravíme všetko preto, aby sme mu čo najviac vyšli v ústrety. Riešili sme potom aj praktické veci, ako toalety a v ktorej skupine má Toby chodiť na telesnú, no boli to už len detaily. Riaditeľka aj triedna boli veľmi milé a podporné a odchádzali sme zo školy s veľmi dobrým pocitom. A potom prišiel útok a vraždy na Zámockej pred teplárňou. Bola to ľadová sprcha. Myslel som na to, že obeťou mohlo byť hociktoré z našich detí. Myslel som na hrôzu, ktorú museli prežívať rodičia troch nevinných mladých ľudí, ktorí sa previnili iba tým, že sa pokojne rozprávali pred obľúbeným podnikom. Večer po teroristickom útoku sme si pri stole s Dankou povedali, že je čas pustiť sa do vybavovania rakúskeho občianstva. Neprajeme si, aby naše dieťa muselo znášať šikanovanie zo strany štátu, nenávistné prejavy mnohých spoluobčanov, podporované miestnymi elitami a končiace násilnými útokmi. Milujeme naše deti a chceme pre ne len to najlepšie. Ak je v našich silách uľahčiť Tobymu jeho tranzíciu, požiadame o rakúske občianstvo, aby to mal aspoň trochu jednoduchšie.